Ľudia sa zabávajú na Danielovi, ktorému nadáva slovenský vodič, muž v maske Roberta Fica vyliezol na vrchol Michalskej veže a odnes môžu zaočkovaní navštíviť fitko či kaderníka. Piatkové Fresh News sú pripravené. Pohodlne sa usaď, ideme rovno na to. Dnešné Fresh News a darčeky z pohodlia domova až k dverám ti prináša Lidl.sk. Ľudia sa zabávajú na Danielovi, ktorému nadáva slovenský vodič. Či mu mohol ublížiť, sme sa spýtali polovníka. Slovák nakrútil video, ako v noci pred jeho autom niekoľko minút bežal Daniel škvrnitý. Namiesto toho, aby zastavil pri krajnici a chvíľku počkal, kým zviera zmizne, postupoval inak. Dokedy budeš bežať predo mňa? Ako, ale dobre beží. Čo chceš? 35 ide. Kamari ide, ty ešte aj schudneš. Na to, ako by mali vodiči reagovať v podobných prípadoch, sme sa spýtali skúseného polovníka. Najlepšou voľbou pre vodiča je zastaviť auto a počkať, pretože niekedy nevieme, ako sa zviera zachová a do ktorej strany sa pohne. Niekedy tá zver zostane oslepená, zostane stáť, niekedy takto uteká. Nikdy nevieme, čo sa tomu zvieraťu deje v hlave. Ale dokedy budeš bežať predo mňa, to je ti mater! Muž v maske Roberta Fica vyliezol na vrchol Michalskej veže. V 51-metrovej výške si chcel natočiť video. Mladík vyliezol až na samý vrchol, kde si chcel podľa informácií TVJ natočiť video. Okoloidúci sa nestačili diviť a upozornili na neho mestskú políciu. Strážnici ho pri lezení dole už čakali pod Michalskou bránou, odkiaľ ho predviedli na policajnú stanicu. Za priestupok proti verejnému poriadku mu uložili blokovú pokutu 30 eur. Poďte však. Kľud. Tak, vy ste takí šikovní, aby ste nám nezdrli. Odnes vstupujú do platnosti nové pravidlá pre zaočkovaných. Môžeš si ich zacvičiť do fitka alebo nakúpiť v obchodoch. Od 10. decembra vláda uvoľňuje opatrenia najmä pre ľudí, ktorí majú status zaočkovaní a tých, čo koronavírus prekonali. Nakúpiť si tak môžeš v obchode, navštíviť fitko či kaderníctvo. Do Vianoc sa vyhláška meniť nebude, ak sa situácia výrazne nezhorší. Zuzana Čaputová spúšťa vlastný seriál o sociálnych sieťach. Objavia sa v ňom Veronika Ostrihoňová či vedec Pavol Čekan. Séria vzdelávacích videí s názvom Mysli s hlavou štátu je novým projektom prezidentskej kancelárie. Prezidentka Zuzana Čaputová ním reaguje na to, ako hlboko zasiahli sociálne siete do našich životov. Začneme tým, že sa pozrieme na to, ako algoritmy sociálnych sietí za nás vyberajú príspevky, ktoré uvidíme. V prvom diele seriálu moderátorka Veronika Cifrová-Ostrihoňová a riaditeľ Kancelárie rady pre vysielanie a retransmisiu Ľuboš Kukliš vysvetľujú, ako sociálne siete vyberajú obsah, ktorý na nich vidíme. Cudzí ľudí. Ak príspevok nazbiera týmto spôsobom veľa bodov, to stane sa vyššie v vašom newsfeede a predbehne iné príspevky. Jason Statham a Guy Ritchie natočili akčnú jazdu s britským humorom a skvelými postavami. You're an actor. Act. Okay. I'm ready. Po The Gentleman, Aladdinovi a Wrath of Man dorazí v januári 2022 do kín akčný kriminálny film Guya Ritchieho s názvom Operation Fortune. Podľa traileru môžeme usúdiť, že na ňom bude vidieť známky režisérovho rukopisu. Dej snímky sa zameriava na špeciálneho agenta, ktorého naverbuje globálna spravodajská aliancia v snahe vystopovať a zastaviť predaj smrtiacej technológie ohrozujúcej svetový poriadok. Ďakujeme, že si dopozeral Fresh News až do konca. Kľudne nám napíš, ako budeš tráviť lockdownový víkend ty. Ja budem v Prahe a my sa vidíme opäť v pondelok.